Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu a chcel by som vám odporúčiť pár e-shopov, ktoré nájdete aj v texte v popise pod týmto videom. Odkazy, linky treba skopírovať alebo dať si otvoriť odkaz. Všetko nájdete pod videom aj s nejakými informáciami alebo nejakým popisom, ktorý som vygooglil. Aj keď ja z týchto videí nič nemám a nikto mi nič takéto zadarmo nedá, nekúpi, neobjedná. Ja mám veľmi rád dinosaurov, konkrétne ma zaujímajú takéto dinosaurie vajíčka s prekvapením a podobne. Ako prvý e-shop, ktorý nájdete aj pod videom, sa volá Baby knihy SK. Baby knihy, kde majú dinosaurie zrejúce vajce. Vlastne taký vedecký pokus s dinosaurým vajcom. Keď ho dáte vlastne do vody, tak sa bude liahnuť. Tuto máte postup. Tuto máte to liahnutie po 48 hodinách. Vajíčko má 6 cm. To je veľmi zaujímavá vec. Zrušujúca hračka pre milovníkov dinosaurov. Sada obsahuje 6 cm veľké vajce s ukrytou figurkou dinosaura, ktorá po vyliahnutí naraste cca 10 cm. Figurka je náhodná, jedna zo 6 motívov. Tak vám veľa odporúčam. E-shop Baby knihy SK. Aj keď nikto mi nič takéto zadarmo nedá, nekúpi. Ja mám tiež rád veľmi dinosaurov. Ďalší e-shop, ktorý nájdete tiež pod videom aj s kontaktnými údajmi alebo s kontaktným formulárom, sa volá Tako. Tako SK, kde majú dinosaurus liahnúci vo vajci. Tiež takéto niečo. Vajíčko by malo byť ponorené do vody po dobu 12-24 hodinách. Skrupina začne praskať a po 48 hodinách z vajíčka sa vyliahne dinosaurus. 6 cm vajíčko balené jednotlivo v krabičke. Vlastne e-shop Tako, Tako SK. Žiaden e-shop mi nič takéto zadarmo nedá, alebo nikto mi nič takéto nekúpi, neobjedná. Ja nemám fanúšikov, jak niektorí youtuberi. Ďalší e-shop je El Nino, kde majú Universal Jurassic World Dino Egg Bat. Sumivé vajíčko do kúpeľa s prekvapením pre deti 200 gramov. Jurský svet. Surprise Insight. E-shop El Nino SK. Bi Parfimo. Skladom 11-3 kusy. Každý fanúšik ľudského sveta a milovník dinosaurov, ktoré obývali našu planetu pred desiatkami miliónov rokov, si nesmie nechať ujsť bombu do kúpeľa. Premení obyčajný kúpeľ na zábavu. Nafarbí vodu. Po rozpustení sa objaví prekvapenie ukryté vo vnútri. Aj toto môže byť zaujímavé. Majú tu aj iné vajíčka. Alebo takéto trio.
aby niečo takéto veľmi potesilo. Nikto mi to nekúpi, neposle zadarmo za video, ja aj tak z týchto videí nič nemám. Tuto je ďalšie vajíčko. Je tu fakt veľa zaujímavých vecí. Všetky odkazy e-shopov, ktoré sú aj vo videu, nájdete pod videom v texte v popise. Tak vám veľa odporúčam. Ďalší e-shop je tu Mladý vedec, kde majú tiež dinosaurie vajce zrejúce. Zase z euro. 5 euro bez DPH. Na sklade 5 kusov. Tiež je to vlastne takéto zrejúce vajíčko pre mladých vedcov. Tie sa ponorí do vody na 48 hodín. Je tu toho tiež fakt veľa, tak vám veľa odporúčam si rozkliknúť informácie pod videom. Ako posledný e-shop, ktorý nájdete tiež ešte pod videom aj s kontaktnými údajmi alebo s kontaktným formulárom, sa volá Playlab. Playlab, kde majú tiež dinosaurie vajce Mega 3D vykopávky. Tuto máte Stegosaura, Brontosaura, Brachiosaura, T-Rexa. Toto vajce má 20 cm na výšku. Tuto máte dinosaurov. Tento dinosaurus má 9 cm. Tento má 10, tento má 11 a tento má 13. To máte vlastne všetkých dinosaurov aj s rozmermi v centimetroch, jak budú veľkí, povyliahnutí. Máte tu aj všelijakú súpravu, ako sú kladivka, steče. Tak vám tiež veľa odporúčam. Poskladané figurky majú 9, 10, 11 a 13 cm. Súprava dinosaurie vajce Mega 3D vykopavky obsahuje dinosaurie vajce Mega výška 20 cm. Dieliky, z ktorých sa dajú poskladať štyria dinosaury. Kladivko, dlátko, stetec, spongia. Kartonové dno krabice poskytuje ako miska na zachytenie neporiadku. Hmotnosť 1,15 g, rozmery balena 15,5 x 15,5 x 23,5 cm, vek 8+. Tak vám veľa odporúčam. Všetky e-shopy, ktoré sú aj v tomto videu, nájdete pod videom, keď si rozkliknete text popis. Pod videom nižšie. Len odkazy linky treba otvoriť. Vlastne otvoriť odkaz alebo skopírovať do vyhľadávača internetového. Nájdete tam aj kontaktné údaje alebo kontaktné formuláre všetkých e-shopov. Aj nejaké informácie, popisy textové, ktoré som vygooglil v Google o týchto vajíčkach a podobne. A na počas si každý odber, like, komentár a nejaká tá podpora. Keďže ja aj tak z týchto videí nič nemám, lebo mne nikto nič neplatí za videá.
A všetci si so mnou len srandu robia. Na YouTube a všade. A už mi dlho žiaden e-shop nič zadarmo neposlal za videa. Ale ďakujem vám za každú podporu, odber, komentár. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka mojej videoreklamy, videorecenzií. Týchto pár e-shopov. S dinosaurými vajíčkami, alebo s vajíčkami s prekvapením. S jahnúcimi dinosaurami a podobne. Kto má rád dinosaurov, Jurský svet, Jurský park, tak ako ja, tak určite si niečo kúpi, objedná, vyberie. Ale mne aj tak nikto nič nekúpi, neobjedná. Nedá zadarmo. Ale aj tak som rád aspoň za takúto reklamu, čo robím na môj YouTube kanál. Tak vám ešte raz veľmi pekne ďakujem a rozkliknite si informácie a odkazy pod videom. Majte sa pekne, ahojte, čaute a ďakujem, ahojte.